Včera som si čítal komentáre pod mojimi videami. Robím niečo zlé? Nie, nerobím. To ty nemáš vkus. Ja som perfektný a ty nie. Niekedy sa sám seba opýtaš. Môžem byť lepším človekom? Nie, nemôžeš, keď ma neodoberáš. Pravá láska je, keď miluješ niekoho iného okrem seba. Preto pred seba postav mňa a všetci milujte mňa. Keď ťa niečo bolí, choď k doktorovi. Keď sa s tebou niekto rozíde, zabij mu mačku. Keď sa ti deti smejú, prejdi ich traktorom. Rob to, čo chceš vážne robiť. Rob niečo, čo ťa vážne naplňa. Teda sleduj moje videá. Ak chceš inšpiráciu, vole, mám aj Instagram, more. Nenechaj, aby ťa niekto zastavil. Zastav ho skôr. Keď ti mama nedovolí ísť von, povedz jej, že ju zatvoríš do domova dôchodcov, keď bude stará, a ver mi, potom ťa pustí kdekoľvek. Nenechaj mačky hladovieť a učiteľom v škole šikanovať ťa. Nemusíš vedieť matematiku. Aj pod mostom je predsa svetlo. Roses are red, violets are blue. Wake up, you stupid, I'm better than you. Keď som sa opýtal, mám nejaké chyby? Nikto neodpovedal, takže nie, nemám. Ale ty áno. Ale neboj sa, stačí sledovať ma a naučím ťa. Ako byť slávny, vedieť spievať, byť famous. Byť proste ako ja. Preto nezabudni na to, že kone sú modré a banány sú červené. A ja toto, takto, a to sa stalo presne, takže to je všetko. Ahoj.